Ahoj, to je Lukáš, ako vidíte, dnes mám pro vás šteklivé video. V poslednej dobe sa roztrhol trend aplikovania make-upu s rôznymi inými pomockami, nie na to prvotne slúžiacimi, ako z podprsenky vystrihovali silikónovú náplň, tým nanášali make-up. Dnes to bude nanášanie make-upu pomocou kondomu. Väčšinou do toho kondomu dali beauty blender a pomocou tohoto nanášali. Ideá znie celkom zaujímavé, uvidíme, či to funguje. Ja beauty blender nevlastním, tak som si vzal hubičku. Hubička, môj overený make-up, kaviár, ktorý často používam a... Tak, máme tu jeden kondom, ako vidíte, je nalubrikovaný, takže je trošku divný, idem ho opláknuť a hneď sa vrátim k vám. Vezmem si hubičku a dám ju dovnútra, pomocou nej to budem aplikovať. Malý rezervoár, aby nám ostal na mieste. Druhý koniec zatočíme a urobíme uzol. Tak, máme hubičku. Tak, make-up, na ruku si ho trošku naberiem. A ideme použiť túto špeciálnu hubičku na tvár. Ďap, ďap, ďap. Ideme na to. Výhodou tejto aplikácie určite bude, keď použijete Beauty Blender, že Beauty Blender absorbuje určité množstvo, kondom samozrejme nemá čo prepustiť, takže nič neabsorbuje. Je to trošku zvláštny zvuk, až mi to nepríde až také strašné. Na otloukánej! Tak, make-up sme naaplikovali, vyzerá takto, myslím si, že vyzerá v pohode, nebolo to aj nejaké extra namáhavé, trošku debilný zvuk, ale neminuli sme ani o mililiter make-upu viac, ako sme mali. Budem to spoužívať takto často? Asi nie. Dúfam, že vás toto video bavilo, alebo pobavilo, spríjemnil večer, deň, ráno, alebo v akej časti dňa sa už nachádzate. Skúste mi napísať, či to vyskúšate pre zábavné účely a ja sa budem tešiť na ďalšie stretnutie s vami. Majte sa. Ahoj.